Pre teba naozaj špecifický zápas. Začínal si ako v podstate tretí stoper, potom si sa posunul na kraj obrany, končil si to na krídle, veľká šanca, vlastný gol v podstate. Ako ty hodnotíš tento zápas a ako sa tebe hral? Tak, veľmi zaujímavý zápas. Na začiatku zápasu sme trocha nezachytili úvod, trochu sme potrebovali času, kým tá obrana sadne do kopinu a potom sme dali dva góly. A v podstate prvý polčas sme vyhrávali 2-0, to čo sme potrebovali. A druhý polčas potom už, keď som bol aj v strede zálohy, tak škoda toho gólu, čo sme dostali, čo som v poslednej chvíli zbadal, tečoval som tú loptu, ale tak vďaka Bohu za tie 3 body. Ty si v podstate stredný záložník, ale sme teda videli, že hráš na všetkých postoch. Kde sa cítiš najlepšie? Je to práve ten stred zálohy, kde si stvorený, alebo možno aj na tom kraji obrany, alebo v strede tej obranej formácie, kde si sa dnes cítil najlepšie? Tak najlepšie určite v strede zálohy, keďže tam je to aj hore, aj dole, ale tak ak ma tréner potrebuje v obrane, tak pôjdem aj do obrany. Už si hovoril o tom, možno tečí, aj ti Dominik by niečo povedal, že počúva, ty si mi skoro 500 minútov neprestrelno zrušil, alebo ešte možno na to príde? Tak možno ešte na to príde, ale tak my sa dívame na to tak, že chceme vyhrávať každý jeden zápas, získavať 3 body a škoda toho momentu, ale tak ja som ju zbadal v podstate na poslednú chvíľu. Už som to nestihol zmeniť a tak to dopadlo. Možno taká zbytočná komplikácia, my ste to mohli zavrieť krátko pred tým gólom, proste na 3-0, myslím, že ty si tam mal. Áno, mal som aj ja, tečoval mi to obranca, ale mali sme tam viacero šanci. Keď sme mohli dať na 3-0 a 4-0, bohužiaľ nedali sme a potom ten super dal nám kontakty gól, trochu sa nám to skomplikovalo, ale tak sme radi za 3 body. Tréner bol aj pomerne taký kritický, povedal, že teda bolo vidieť, že hráte, čo vám stačí. A mal aj nejaký možno taký, alebo zvyšil hlas niekedy v polčase, alebo... Samozrejme, ak je potrebné, tak zvyšil hlas. Hlavne, ak potrebujeme dať ten tretí gól na ukludnenie. Dneska sme ho nemohli dať, ale mali sme tam viacero šanci. Ale tak sú aj takéto zápasy ako dnes. Ten zápas v Jesenici bol taký špecifický, tam sa to prehralo tesne ku koncu. No, také malé deja vu teraz, keď padol ten gól a zase sa vyhrávalo o jeden gól, oni začali tlačiť tam ten jeden roh pred koncom. Napadlo ti to vôbec, že by sa to zase mohlo prehrať? Vôbec nie. Myslel som si, že aj veril som v to, že celý zápas zvládneme a dotiahneme to do konca. Sa vám skončila tá neprestrelnosť s Martinom Čertelom, čo? To áno, ale tak dalo sa to čakať, že niekedy to príde. Do konca života sa to ťahať asi nedalo. Jasne, ešte ja sa spýtam, ako ste vnímali možno to, že sa ten týždeň celé dialo, všetko, sa disciplína a tak ďalej? Tak my hráči sa sústredíme na seba. Nás to mrzí, že stále sa to v podstate rieši, ale tak my s tým neurobíme nič, sústredíme sa na svoje výkony.